Ahojte ľudkovia. Po dlhej dobe opäť prichádzam s novým videom o Bratislave. Dnes som navštívila znovu otvorenú kochovú záhradu v Bratislave. Kochová záhrada je národnou kultúrnou pamiatkou. Nachádza sa za kochovým sanatóriom medzi ulicami Partizánska a Bartoňova. Vchod je z Bartoňovej ulice. Záhrada je pod správou Bratislavy hlavného mesta vstup je voľný, od pondelka do piatka od 14. do 20. hodiny a počas víkendov od 11. do 20. hodiny. Záhrada bola založená v 30. rokoch 20. storočia slovenským botanikom a záhradníkom Jozefom Mišákom. Rastliny boli vysadené podľa zásady zeleň po celý rok. Pôvodne tu bolo vysadených 122, z toho 30 ihličnatých a 26 listnatých, stálozelených cudzokrajných drevín.